Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku je na trhu medzi strednými školami už 53 rokov. Pôvodné odbory ako pestovateľ, chovateľ či ekonomika pôdohospodárstva sa zmenili na nové študijné odbory, ktorých je v súčasnosti 5. Jedným z nich je agropodnikanie so zameraním na agroturistiku a kinológiu. Odbor kinológia je nový, máme ho len druhý rok. Je veľmi žiadaný na trhu a absolventi tohto odboru majú veľmi široké uplatnenie v štátnej aj verejnej správe. Vo vojenskej polícii, bežnej polícii môžu robiť u psovodov záchranárskych združení. My aj spolupracujeme s K7 záchranári Slovenskej republiky veľmi úzko v praktickej oblasti. No a samozrejme takisto môžu podnikať ako psovodi cvičitelia psov. Agroturistika je zameraná na vidiecký turizmus, agroturistiku, to znamená priblížiť záujemcom o tento druh cestovného ruchu práve tú minulosť a aj tú poľnohospodárskú stránku a spojiť to so ubytovacími službami, stravovacími službami a podnikaním v cestovnom ruchu. Žiaci majú možnosť študovať aj odbor ekonomika pôdohospodárstva. To disponuje profilovými predmetmi ako jednoduché a podvojné účtovníctvo či marketing a manažment. Novým odborom nielen na škole, ale aj na trhu je záhradná architektúra, čo znamená sadovníctvo a krajinárska tvorba. Sa zaoberá realizáciou záhrad, realizáciou parkov, tvorba projektov cez počítač, cez programy a samozrejme, že aj floristikou, aranžovaním. A máme tu na škole vytvorené aj Centrum záhradnej architektúry práve pre týchto študentov, kde sú odborné učebne, profesionálny skleník, kde budú s učiteľmi pracovať na tejto problematike. Škola poskytuje aj odbor priamo zameraný na manažment regionálneho cestovného ruchu. Tento odbor je vyložene zameraný na tuzemský a zahraničný cestovný ruch. Študenti ako v jedinom odbore študujú 2 cudzie jazyky povinne, anglický a nemecký jazyk, s tým, že keď končia štúdium v 4. ročníku, môžu si urobiť ešte sprievodcovský kurz a získať sprievodcovské osvedčenie ako bónus k tomuto štúdium, čiže v podstate ďalšie zamestnanie. Pre študentov, ktorí už majú maturitnú skúšku, škola ponúka vyššie odborné štúdium vidiecka turistika. Študenti získavajú na konci titul DIS, diplomovaný špecialista, a je to opäť zamerané na spojenie podnikania v cestovnom ruchu a vidieckého turizmu. Aké je uplatnenie absolventov jednotlivých študijných odborov? Výborná zamestnanosť je pri absolventoch cestovného ruchu. Napríklad končilo nám teraz 57 študentov a len 6 boli na úrade práce, ostatní boli zamestnaní a na vysokých školách. Takisto veľmi dobrá zamestnanosť je z vyššieho odborného štúdia, z agroturistiky. Keby som to povedal percentuálne, pohybuje sa podľa toho, ako v ktorom roku, možno, že od tých 8 do tých 15%. Jednou z mnohých výrazných osobností bol riaditeľ tejto školy inžinier Ivan Kolárik, ktorý bol nielen pedagóg, ale predovšetkým bol pojmom, čo sa týka športovej aktivity, volejbalu, tréner, hráč. A samozrejme to prenášala aj do štúdia na tejto škole. Potom inžinier Ivan Višňovský, kandidát vied, ktorý bol skutočne výborný pedagóg, aj písal mnohé učebnice a bol najdlhšie slúžiaci riaditeľom tejto školy. Absolventi všetkých odborov získavajú certifikát IES, ktorý vyjadruje rating školy na úrovni B+. Škola robí pre verejnosť dni otvorených dverí 13. februára od 9. hodiny, takže všetkých záujemcov o naše študijné odbory pozývame. Všetky informácie o tejto škole nájdete na webovej stránke spospredza.edu.sk.